Na centrálnom detskom ihrisku v Žarnovici sa opäť po roku rozhorel olympijský oheň. Konala sa tu detská športová olympiáda pre predškolákov z materskej školy. Zase tetia Ujovia z oddelenia kultúry a centra voľného času pripravili na doobedie pre deti množstvo disciplín. Hod do basketbalového koša, beh s fúrikom, pohyblivý chodník, kop na bránku, štafetové hry či vedomostné hádanky. Triedy zbierali cenné body. Vyše hodiny sa striedali pri jednotlivých disciplínach. Aj keď slnko veľmi nesvietilo, za to teplo si na súťažiacich vybralo svoju daň. Muselo teda nasledovať nutne občerstvenie a potom ešte súťaže s tetou Majkou z centra voľného času. Neskôr sa prišli pozrieť na svojich kamarátov aj deti z menších tried. A keď prišiel čas obeda, už sa len rozdali medaily, odovzdali ceny, zvesila vlajka, zhasol oheň a mohlo sa ísť spať. Ustatým sa tento raz o čosi ľahšie a rýchlejšie určite v škôlke zaspávalo.